Hello everyone! Today is the day. So here in Slovakia we have my region closing down the summer season for motorbikes. Yeah, we are doing it in that way that we do a meeting. Today we have already 12 degrees and it's pretty chilly, to be honest. Not used to something like that it's 27, 28 and then in 1 week it drops down to 12. It's 9:45 in the morning. The meeting is in wellness town, I would say Bojnice, who knows that knows. And as I was in the town already half an hour ago because I had to buy something, so I went there to check it out on the car. They were preparing already goulash, which is a traditional Slovakian soup. Hope everyone knows it. And there will be some tents with things. And there will be plenty of motorbikes, of course. So we are heading there with my friend Johnny. And we will see how it's gonna be. First time because I have my bike only a year, so it's first time I'm attending something like this. And we will see how it goes, how many motorbikes will arrive. So see you all there in a bit. Takže zdravíme všetkých sledovateľov a známych, ktorí klikli na môj YouTube alebo youtuberskú stránočku. Dnes smerujeme do mesta Bojnice, kde má byť ukončenie sezóny 23. Pre nás samozrejme ešte nie, ale všeobecne sa to takto robí, ako každý viete. Každé mesto to má iný čas, alebo dajme tomu každý taký väčší okres. A ideme do Bojnic. Ráno som tam bol na aute, nakoľko som bol niečo kupovať, tak som sa tam zastavil, že ako to bude, či bude nejaký program. Na jednej stránke tam mali nejaký ten plagát vylepený, čo som videl, že tam je niečo. A bude nejaká tombola, také iné vecičky. Ale my ideme pozrieť hlavne motorky, pokochať sa trošku na niečo inom, uvidíme, čo tam bude, kto tam bude. Mal by byť aj gulášik, tak možno dáme guláš, uvidím, Janči sa ponáhľa, ten chce ísť na hríby ešte. Možno hodinku zotrváme, niečo potočíme, uvidíme. A samozrejme zvestujeme, že čo bolo, ako bolo, budete vidieť. Moto, poto. Takže, tešíme sa, počasie už oproti minulému týždňu, no, keď to z 27 kleslo na 12, je síce iba 3:45 ráno, ale máme 12 stupňov, čo je dosť ochladenie oproti minulému týždňu. No ale nie sa to čo čudovať. Jeseň pomaličky klopka na dvere, jak sa vraví. Jeseň je už tu, ale taký dlhý horúci september a pomaly aj október už dávno nebol. Dneska je trošku chladnejšie, ale už nám to kleslo na 11. Čo by to malo ísť hore, tak to ide dole. Dnes vraveli, že bude 25. No, neviem. Ale uvidíme, čo bude, dáme si gulášik a niečo potočíme. Takže vidíme sa tam, zatiaľ ahojte. No. Takže vychádzame pod Bojnický zámok. A nemôžem mať hore prívdu, lebo máme na vrchu kameru. To sme zabudli, takže si musíme takto otvoriť. Musíme ísť takto. Tu doprava.
Čo tu nikto skoro nie je. To tu je také prázdne, ako to tu aj bolo. Pozor. Bim, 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 bim. Otoca. Ako ideš? Takže, to je na mieste. Necháme tam aj rýchlosť. Vynikajúce. Možno prídu zajtra, keď už bude po. Nie. Hádam, ne? Blip, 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 blip. Pipáky treba. Serus, pred chvíľou som tu bol na tom Mercedesi bielom. No. Takže stihli sme. Stihli sme to. Čo to vlastne? Bude nejaká skupina, nejaké súťaže? Má byť kapela, potom máme nejaké voľby, súťaže, ako opravde ani veľmi netuším. Ale výjazd nie. Výjazd bude. A kde bude výjazd? Tak koľko? Na Kanianku, na Lazany, Prievica, Nováky a cez Opatovce. Čangel, ty máš odkedy motorku? Nedám. Nemôžeš ma poznať, že? Normálne. Takto isto som bol na tom BMWčku a tu máš už elektronický podvozok. No, Už je všetko elektronické. To je fúka, no. Tak aj to BMWčku. No. Máš aj, toto bolo k tomu, ten displej? To bolo tam. Display je Origo, už normálne, no tak. No. Tu som si ako tičku povaril na telefónke, tak navigujem. To si tam pripne, vieš, lebo navigáciu nepotrebujem. Nebudem nejaký signál. Máš aj vyhrievací rukovec? Fúka všetko. Fúka. Aj sedačky, aj rukovec. Tak aj to BMWčko. No. Hej, cena je nižšia. No ja som bol len tú jednu triple blackpond testovať a nebola nabúchaná naplno 28 000. Toto stalo po fúke 25. Fungovač. Takže, a keď sadneš sem a sadneš na hento, môj názor, hej, z tohto by som nešiel. Lebo hento je komfortnejšie. Toto je viac také dlhšie, vieš, toto je tak viac taký agresor. Toto je taký agresor, taký zapal, hej.
na tým bielu. No, ale to nie je, to je príležitosť. Toto má 160. No ale BMWčko je viac menej na cestu ako do offroad stávaná. Akorát som dal väčšie plexy, tieto ramy som tam dal, svetla som tam dal, polep som tam dal. Ja som do nej vrazil tiež dosť, ale zase je to tak, ako som chcel. Tak s ním chodíme sem tam, ten ma trošku akože poťahal, vieš, aj stania z bratancu, že som teraz prvýkrát som tak na rýchlo na 5 dní. Ale paráda, ešte tam pôjdeme určite, lebo chceli sme ísť na rozklopné do Rakúska, ale my sme to tam pripravili počasie, že bolo chladno pršalo, a bolo minus 1. Poručím vám akože Rakúsko ísť, lebo ja behám po Rakúsku, po Alpách, cez Trojďarskú stredicu, ja plačem, keď vidím, že ja mám super sport, ale tie zártačky krásne. Čo mi je? Ale to mám brzdy, ja som tiež takú malú brzdy. Moje sú na diálne zakrutí, ale na takéto vracáky. No aj také mini. S týmto úplne kde som inde. S týmto normálne, keď na štúristu to nesmie. Nie som ale ja som tiež, že som To má väčšie kolesa, rozumíš? nie, ale ináč to bolo ináč to musí ináč tak konštrukcie. Ale ja. To je to paráda, to je nápad.
No a v tejto chvíli mi dovolte, aby som privítal aj kapelku Etanol, ktorá to odpálí, ktorá vám zahrá nejaké fantastické rukorodí. Aby sme pripravení, ideme na to? Tak môžeme, poďme na to, je to len na vás. Vôbec ani nepremokne, ani nepremočí. Ja som myslel, že zlapem to. Lebo ešte som ešte ráno na aute, som zastavil, že kde budeme rozjazdovka. Ja som nechcel hovoriť, že bude, ale čo, a uvidíme, či dostaneme, či nie. Ďalšiu súťaž slalom na čas. Kto má záujem, nech sa páči zasúťažiť si na rýchlosť slalome, tak nech sa páči, sadajte na motorky, príďte sem ku nám, pretože už o malú chvíľu slalom na čas, slalom na rýchlosť, takže v tejto chvíli to bude asi určite viac súťažiacich. No a pre tých, ktorí ste neprišli súťažiť na motorkách, nech sa páči, treba si zakúpiť tombolové lístky, pretože aj tombola je naozaj fantastická, úžasné jedinečné ceny, ktoré pre vás pripravili sponzori a tombola stojí iba 2 €. Tombolový lístok si dokážete zakúpiť v prvom stánku, hneď vedľa toho fantastického autička Volvo, ktoré môžete vyhrať na víkend s plnou nádržou. Hneď ako bude mrznúť, ako bude snežiť, ako bude pršať, ako bude škaredo, tak sa môžete na tomto autíčku celý víkend povoziť a bude to stáť jediné 2 €, ktoré si zakúpite v tombole. No a môžete tento víkend s plnou nádržou od Volva, nech sa páči. No a ďalšiu súťaž, ktorú máme pripravenú na rýchlosť, tak to bude slalom pomedzi kuželky. Treba prekľúčkovať sem ku mne, tu sa otočiť a ísť naspäť na druhú stranu, no a tam vám bude zmeraný čas. Takže pre tých, ktorí chystáte svojich dvojkolesových tátošov, nech sa páči, treba pri zasúťažiť, treba sa aj občerstviť, áno, máme tam pivko, kofolku, gulášik, je to naozaj fantastické občerstvenie, ktoré pre vás pripravili usporiadatelia tohto podujatia. No a naša druhá súťaž sa začne. No ako som už spomínal, budete jazdiť popri kuželky, prejdete na túto stranu, tu sa otočíte, idete naspäť. No a ten, kto to zvládne najrýchlejšie, ten vyhráva. Poprosíme deti, aby nevstupovali do priestoru, pretože súťaž sa nám práve začína. No a tí, čo chcete pozbudiť našich súťažiacich, poďte na to, pozbuďte ich. Ide naozaj o to, aby ste čím najrýchlejšie prešli týmto priestorom, ale aby sa nikomu nič nestalo. Takže dámy a páni, kľudne môžete pozbudiť svojich favoritov, ktorí sa nám hlasia do svojich súťaží. No a momentálne slalom na čas, slalom na rýchlosť. Treba prejsť kuželkami na jednu stranu a čím rýchlejšie sa vrátiť na tú stranu druhú. Poprosíme deti, aby nevstupovali do tohto priestoru. Bude sa to týkať takisto aj dospelých. A poprosíme súťažiacich, aby si dávali pozor, aby sa naozaj nikomu nič nestalo. A čím rýchlejšie sa dostali naspäť na začiatok na štartovnú pozíciu. Pre všetkých sú podmienky rovnaké. A poprosíme deti a takisto aj dospelých, aby ostali napravo, naľavo na svojich chodníkoch, aby to bolo bezpečné naozaj úplne, ale úplne pre všetkých. Fantastické ceny od motoshopov, ktoré čakajú na všetkých súťažiacich. A už tu máme ďalšieho súťažiacemu, ktorému sa podarili zhodiť 2 kuželky. To bude mať minimálne 20 minút k dobru. Alebo k zlu, necháme sa prekvapiť. Takže dámy a páni, dvoch súťaží na motorkách. Urobte tak, prídite na toto podlažie parkoviska, osedlajte svoj stroj, prejdite na konci zaplastovanou zabranou, prejdite sem, postavte sa za zabrany, počkajte tam na to, aby vás odštartovali, no a máte možnosť vyhrať naozaj jedinečné, fantastické, úžasné ceny. A my máme ďalšieho súťažnacieho na trati, ktorému to ide. Pozbuďte ho, to je ono. Treba sa sústrediť a treba sa rýchlo vrátiť do cieľa. A tam sa nám to spočíta, koľko sekúnd nám trvala táto jazda rýchlosti. Takže dámy a páni, kto má záujem, nech sa páči, sadajte na svoju mašinu a poďte sa predviesť. Ešte máme stále čas na to, aby sme si zajazdili, ešte máme stále čas na to, aby sme si vyskúšali túto súťaž, pretože potom bude nasledovať jedna súťaž, a to konkrétne
hot pneumatikou, alebo slalom na fúriku vo dvojici. Takže to už budú súťaže pre tých, ktorí prišli a nemajú záujem jazdiť na motorke, nemajú záujem sa predviesť, ale takisto majú záujem získať nejaké tie ceny. A my máme ďalšieho súťažiaceho na trati. Pome. To je ono, ide mi to úplne fantasticky, pozrite sa na to. Vyklopil najprv sa vracia naspäť do cieľa. Nikomu sa nič nestalo, pripravili ďalší súťažiaci, ktorému to odštartujeme a hneď ako vynulujeme časomieru. Ďalší súťažiaci sa nám zapíše, stačí meno, priezvisko, odkiaľ si prišiel a ideme na to pripraviť sa, nezabiť sa. Pozor, štart a je to tu! A jedna kuželka dolu, druhá kuželka dolu, to nevadí, pomaly sa otoč a rýchlo do cieľa. Pozor, to je ono. Takže dámy a páni, nejaký tam postih bude za to, že zhodil nejakú tú kuželku dolu, ale nič sa nedeje. Ideme na to, ideme pripraviť, kuželky postavíme a dáme možnosť ďalším súťažícim, ktorí si chcú prejsť počas tejto jazdy rýchlosti, ktorí chcú ukázať naozaj svoju zručnosť, ako ovládajú svoje mašiny. Pretože nie je to jednoduché, či už ísť čím pomalšie alebo najrýchlejšie pomedzi kuželky. No a potom sa presunieme na ďalšie súťaže. No a pre tých, ktorí sa nemáte záujem zapojiť do súťaže, stále pripravené občerstvenie. Kofolka, pivko, gulášik, fantastická kávička, no ale aj úžasná tombola, ktorá vyjde iba 2 eurá. No a vy máte možnosť vyhrať úžasné jedinečné ceny. Aj počasie sa vydajú. Malého by si nemal. To není motorka, podľa mňa. Tak to je. Niektorí to tak berú, že ani sa im nezdravia, niektorí to berú, že to je také, že vieš, že to je smiešné, že sa mi zdravia. Motorkári veľký, ako je, však ja sa nadpínal. Ale mi to je také... Máš bez stopade? Vidíš, a to je Yamaha. Kamarát hovorí, nechce, že 400 kulakov z ultra možno aj kurka.
Takže vážení a milí, teraz začína Spanilá jazdička. No, a Spanilá jazda začala, bude to nejakých 40 km, myslím, takže uvidíme. Dúfam, že sa všetci budete baviť. Je to strašne dlhé a to ešte koľko motoriek je za nami. Je to tu pekne rozbúchané.
Tak sledujte, koľko ich ide. To tak. Celé mesto stojí. Poď trošku, až ťa môžem poprosiť nabok, beriem to tu. Dík.
Takže o pár kilometrov dnes skončíme, pôjdeme tu ešte na križovatke doprava smerom späť na Prievidzu a potom sa to ukončuje, myslím, že opäť pod Vojnickým zámkom, neviem presne. Poprdeli.
Pereďo. Dúfam, že nahrávame je tu motoriek a motoriek.
baterku. A môžeme ísť. To nám toho veľa ušlo. No čo už. Takže už bežíme, baterka sa vymenila. Baterka sa vymenila, ideme ďalej. Len tam mi to vyplo. Neviem, koľko z toho budeme mať nahratého. Babky sú už hotové. Im to leze pomaly na nervy.
Všetko tu stojí. Ľudia nie sú nadšení, musia tu dosť dlho stáť. Stále nahrávame, máme novú batériu, dúfajme, že to niečo vydrží. Vydrží. Insta by mala šlapať takisto. 360. Aj tu majú pár koní. Takže máme to za sebou. Tak pozadí máme Bojnický zámok, ešte na kousek, na chvíľku, jak se říká.
Len tam vzadu si ešte odfotíme. A pôjdeme. No, môžeme ísť. Škoda, že nám došla na 360 baterka. Mali sme zobrať druhú. Ale čo už. Narobíme. Narobíme nič. Open your eyes. Hey, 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 hey.